Čo si tu ľudia, ja vás vítam od dnešného videa. Prepáčte za neschopnosť zamieriť túto chujovinu. A dneska je to, viem, že je to dosť dneska. Ale je to valentínsky Q&A a tú pasku si nevšimajte, to sa tu súši také lepidlo, ktoré sa stane na gumu a bude to tam držať presne. A ja som chcela už natáčať s tou paličkou, lebo na to čakám už 4 hodiny. No a ja nebudem ďalej obkecávať. A môžeme ísť na to. S kým slaviš Valentín? Viete čo, ja tie otázky budem robiť iným pečupákom, lebo zase to bude... Čo mi, ja viem, ja si to mýlim, nehovorte nič, prosím. S kým slavím Valentín? My neslavíme. Lá, som šikovná. Ďalšia otázka. Dávaš darčeky na Valentína? No, dávaš darčeky na Valentína? Ani moc ne, lebo. Lebo ani ostatní neslavia u nás, tak to áno. U nás ani nevieme, že je vôbec Valentín, alebo niečo také existuje. Lebo. Proste u nás je to také šeliaké. A ďalšia otázka. Jo, a niekedy dávam čokoládu, alebo len nejaké čmáranice. A ďalšia otázka. Slavíte v škole Valentín? Buď v prvom sa mi zdá, alebo v druhom. Ale nie, neslavím, že myslím, že nie. Keď áno, tak napíšte do komentov. No, nie. Z vašej školy, povedzme, ty si nejaká Barbora Vačíková, tá povedzme, není v našej škole. Keď sám Bože, Vatíková možná neexistuje. Existuje. No dobre. Proste. Ne. Ďalšia otázka. Plánuješ natočiť valentínsky špeciál alebo film? Duplom. Prepáčte, takto sa mi do toho zle hovorí. Že ne. Pretože Valentín už bol, točím to neskoro a tak. Ďalšia otázka. Myslíš, že od niekoho niečo dostaneš? No ne, ani som nedostala a ani som nechcela. Dobre, možno. Chcela som jednu vecičku. A to som už dávno nekupovala. Alebo skôr nedostávala a tak. Lepé sa slavé edície. Nebuď ticho. A zlepé sa nové edície? Áno, viem, je to nezvyčajné. Ale ja za to nemôžem proste. Niektorí sa mi páčia, presne ten bol v obchode, ale... No, keďže som nič nedostala, tak si to sama kúpim. Ďalšia otázka. Máš... nejakého... chlapa. Z mojej triedy to vedia. Áno, mám. A nepoviem vám to. A nepíšte do komentárov, že kto, aké má priezvisko, ako sa volá aj ty. Ktorý to určite asi vieš. Alebo... Ne, ja som to nehovorila. Našťastie. A myslím si, že on není do mňa, lebo som škaredá ako, neviem, macocha, alebo... Proste nechcete vedieť, ako vyzerám, jo? Ja nemám žiadny cute face ako Lopez Aviva, alebo ešte kto sa odhľadá, no proste jedno, ďalšia otázka, slaviš Valentín? Ne? A bodka. Ďalšia otázka. Miluješ niekoho? Aha, už som to hovorila a neviem, prečo som to tam napísala dvakrát. Palec hore, dajte pre mňa. A ešte som to odpisovala. Ježe, ja som niekedy taká šikovná však. Ďalšia otázka znie.
Skastomíš nejakého lepesa na valentínskeho lepesa? Ja viem, ja vás to prekvapím, ale stále kastomím lepesa, ale teraz momentálne sa mi nechce a ani nemá také potrebné tie veci k tomu a ja teraz som v mínuse, pretože mám len 15, 14, 12, niekoľko tak eur. Neviete, čo som robila? Pareček pro hlíčku. Aj toto má copy. Áno. Nepíješ. Kúkajte sa na ten párok v rohlíku. Ja, milujem ho. Teda, horúci pes. Chceš? Fúj, ja som sa to... OK. Ekrálobe. Ňam. A voda. A ešte raz sa otázka. Si zapamätaj. Á, už som si spomenula. Ne, to som ja mal na vode. Dobre. No, teda nemám proste veci na to. A... Premýšľala som nad tým, ale ani nespravím. Ani veľkonočného. Ďalšia otázka. Páči sa niekomu a on sa ti páči tiež? Pri tejto otázke vám poviem niečo. A možno to ani k tomu nesúvisí. Neviem, dneska mám nehovoriaci deň. Teda neviem proste dneska rozprávať, pretože som blbá. A dostanem trojku z matiky. Jej! Nebo dvojku. Ale však len malá trojka. Jo a... Ja sa asi nikomu nelúbim. Pretože mám face ako hongy. Ne, nemám, nebojte sa. Zatiaľ nie som taká škaredá. Spárek dvojko. No. Neviete, ako si to vychutnáma. Ďalšia otázka. A neviem, či sa mi on ľúbe. Teda, on... Či... No viete, že on páči jemu. Dobre, to som bola blbá. Ale niekedy sa na mňa usmieva tak držve. Ďalšia otázka. Ďalšia otázka. Ako slavíš Valentín? No, nijak, pretože ho neslavíme. To bolo divné. Ďalšia otázka. Ty žereš môj párok v rožku? Nie, ale venujme sa... Ty žereš môj párok v rohlíku? Čo je ďalšia otázka? Slavíš Valentín? Ne, neslavím. Prečo mi bereš párok? Lebo ja ho mám zjesť. Ďalšia otázka. Máš niekoho v triede, v družine alebo v škole? Kto sa volá Valentín? Ne. A ani tam asi celá škola není žiadny Valentín. Asi. Neviem, nepoznám celú školu. Ďalšia otázka. Ďalšia otázka znie. Prepačila sa mlaskanie, ale mám taký upchatý nos a všetko ma bolí. A ja myslím aj nie. Fuj. Párok v rožku ma sklamal. Zasekol sa mi v hrdle. No nič. Ďalšia otázka znie. Máš nie... No, nemáš. Máš nejakého kamoša, No, kamošku nie. No, áno. Ktorá oslavuje na Valentína presne? Ne. Asi, neviem. Neviem, či o tom viem, alebo neviem. Ja neviem. to bola veľmi